Iste viete, že základom našej komunikácie sú vety. Aby sme sa však dokázali vyjadrovať presne, nestačí len správne usporiadať slová vo vete. Musíme jej dať aj správny zámer. To znamená, či je naším cieľom niečo oznámiť, opýtať sa, rozkázať alebo si len zaželať. Práve tento postoj hovoriaceho k realite nazývame v jazykovede modálnosť. Pripomeňme si, čo je veta. Veta je základná jednotka reči. Je významovo ucelená, gramaticky usporiadaná a zvukovo, intonačne uzavretá jednotka jazyka. Jedným z dôležitých spôsobov triedenia vied je rozdelenie podľa modálnosti. Už viete, že modálnosť vyjadruje komunikačný zámer hovoriaceho, jeho postoj k obsahu výpovede. Rozdelenie vied podľa modálnosti sa v odbornej jazykovede môže označovať aj inými názvami. Synonymné alebo príbuzné pomenovania, s ktorými sa môžete stretnúť, sú rozdelenie vied podľa postoja hovoriaceho, podľa zámeru, podľa komunikačného zámeru, podľa významu. Podľa tohto komunikačného zámeru rozlišujeme 4 základné typy vied. Oznamovacie vety sú najčastejším typom vied. Ich funkciou je podať informáciu o nejakej skutočnosti, deji alebo stave. Na konci vety sa píše bodka. Intonácia je klesavá, napríklad prídem, hudba hrá a hostia sa zabávajú, zmráka sa, stmieva sa, k noci sa chýli. Opytovacie vety slúžia na získanie chýbajúcej informácie. Hovoriaci nimi vyzýva adresáta na odpoveď. Na konci sa píše otáznik. Rozlišujeme 2 základné druhy. Zisťovacia otázka aj áno-nie otázka. Očakáva sa odpoveď áno alebo nie. Intonácia na konci vety je stúpavá. Napríklad, vieš už o tom? Pomôžete nám? Doplňacia otázka vyžaduje doplnenie konkrétnej informácie. Začína sa opytovacím zámenom alebo príslovkou. Kto, čo, kde, kedy, prečo, ako. Intonácia na konci vety je klesavá. Napríklad, kde si bol? Čo si o tom myslíš? Rozkazovacie vety vyjadrujú priamu výzvu na uskutočnenie alebo neuskutočnenie činnosti. Sloveso má často tvár rozkazovacieho spôsobu. Na konci vety je výkričník, intonácia je klesavá. Odíď, utekajte, držte sa za ruky. Želacie vety vyjadrujú želanie, prianie alebo túžbu hovoriaceho, aby sa niečo stalo alebo nestalo. Tvoria sa pomocou častíc ako kiež, bodaj, bárs, nech, aby. Sloveso býva často v podmieňovacom spôsobe. Na konci vety je výkričník, intonácia je klesavá. Napríklad, kiež by sa to podarilo. Bárs by sa ti to splnilo, nech už konečne prestane pršať. Aby si bol zdravý. Zvolacia veta nie je 5. typ. Ide o citový, expresívny príznak, ktorý môže sprevádzať ktorýkoľvek z uvedených typov vied. Zvolacia veta vyjadruje silný citový prejav, radosť, prekvapenie, smútok, hnev a podobne. Na konci vety píšeme výkričník alebo kombináciu otáznika a výkričníka. Intonácia je špecifická, dôrazná, citovo zafarbená, stúpavá alebo stúpavo klesavá. Napríklad oznamovacia zvolacia veta Ó, to je krása, opytovacia zvolacia veta Vari mi naozaj závidíš ten úspech? Rozkazovacia zvolacia veta Okamžite prestaň. Želacia zvolacia veta Bodaj by ťa čerti vzali.
Ak bolo toto video pre vás užitočné, dajte nám odber, aby ste neprišli o ďalšie zaujímavé témy zo slovenského jazyka a literatúry. Ďakujeme.